Takže pokračujeme v monitoringu médií, slovenských médií, ktoré sa nejakým spôsobom zmieňujú o Bitcoine a o kryptomenách. Je to celkom zábavný seriál. V minulom dieli sme si pozreli spravili reakciu na článok pána Baláža v denníku N. A dnes sa budeme venovať trošku staršiemu, ale nie až takému starému spred troch týždňov článku v Hospodárskych novinách s názvom Bitcoin je komunistickým manifestom modernej doby. Autorom je Mário Blaščák. Pán Mário Blaščák je stĺpčekár v Hospodárskych novinách, bývalý pracovník, myslím si, že prognostického ústavu, ak som dobre pochopil. Ale poďme k tomu, čo píše. Bitcoin nie je digitálne zlato a tak ďalej. Jeho cena sa v porovnaní s tradičnými aktívami ako akcie či meny hýbe rádovo dynamickejšie. Áno. Podobnosť s divokými výkyvmi zlata z čias Weimarskej republiky je čisto náhodná. Tu skôr vysvetľuje dobová hyperinflácia. Takže teraz asi nám žiadna hyperinflácia nehrozí, keď sa tlačí 25% emisie amerických dolárov za jeden rok. Celkovej emisie. Poďme ďalej. Bitcoin nie je ani alternatívou tradičných peňazí, pretože neplní žiadnu ich funkciu. Prudké cenové skoky ho vylúčujú z kategórie uchovávateľa hodnoty. Tak teda chcem pánovi Blaščákovi Máriovi ukázať jeden graf. Takto vyzerá graf asetu, ktorý nie je uchovávateľom hodnoty podľa pána Blaščáka. To je graf od roku 2010 do 2021 do teraz. Upozorňujeme, to logaritmický graf. Nie je to graf aritmetický, lebo keby sme ho prepli do aritmetického, vyzeralo by takto. Takže toto je aset, ktorý neuchováva podľa Blaščáka hodnotu. OK, poďme ďalej. Napriek popularite v médiách je jeho trhová kapitalizácia marginálna. Jeden bilión zatiaľ. A keďže ho ľudia a firmy nakupujú hlavne s cieľom špekulatívneho zisku, ako vie, že firmy ho nakupujú hlavne s cieľom špekulatívneho zisku? Pán Michael Saylor, ktorý je jeden z najväčších investorov, firemných investorov do Bitcoinu, verejne vyhlásil, že Bitcoin nemieni predať ani za 100 rokov. A že Bitcoin je podľa neho ten druh assetu, ktorý sa nepredáva. Ale poďme ďalej. Americký ekonóm Nouriel Roubini, známy ako doktor Skaza, tvrdí, že technológia Bitcoin obmedzuje na 5 transakcií za sekundu, kým kartový gigant Visa ich v rovnakom čase dokáže zrealizovať 24 tisíc. Má pravdu, ale to je základná technológia. Základná technológia Bitcoinu je naozaj takto pomalá 5 až 7 transakcií za sekundu. Treba však povedať, že nad Bitcoinom, tak ako nad bežným fiat peniazom typu dolar, euro, je Visa, čo je vlastne, môžeme si to predstaviť ako layer 2 alebo nejakú druhú úroveň na transakčnú, tak takisto nad Bitcoinovou sieťou je tzv. Lightning Network, ktorý tú rýchlosť transakcií, to sa nedá zmerať, lebo jednoducho je to úplne iný princíp, ako má Visa. Na druhú stranu poviem ešte druhý príklad. Sieť Etherea je teraz v procese migrácie na novú sieť Ethereum 2, ktorá bude proof of stake a budú tam zavedený tzv. Sharding, ktorý dokáže 100 000 transakcií za sekundu. Znamená to, že Visa je na nič? Asi hej, podľa pána Baláža, pretože má štvornásobne pomalšiu sieť 24 tisíc. Poďme ďalej. Na rozdiel od tradičných mien nie je Bitcoin krytý žiadnym tokom peňazí či príjmami z reálnej ekonomiky. Napriek tomu si ako decentralizované aktívum získal dôveru veľkej časti investičnej komunity. Prečo asi? A finančný svet predsa stojí a padá na dôvere. To je veľká a veľká pravda.
že my, že celý peniaz typu dolár alebo euro, tak tieto meny sú postavené len a len na dôvere. Teraz mnohokrát, a aj tu je to naznačené, že Bitcoin nie je krytý žiadnym tokom peňazí, či prijímame z centrálnej ekonomiky. Ale takisto nie sú predsa ani súčasné meny kryté peňazmi alebo príjmami z reálnej ekonomiky. Chce mi pán Balaš povedať, že áno. Ale hneď v ďalšej vete hovorí, teda v tej istej vete hovorí, že finančný svet stojí a padá na dôvere. Áno. A krásne na Bitcoine je, že Bitcoin je takzvané trustless. On nepotrebuje dôveru. Vy nemusíte veriť nikomu v rámci Bitcoinu. Vy nemusíte veriť vláde, že vám tie peniaze stratia hodnotu, teda podržia si hodnotu. Vy nemusíte veriť centrálnej ekonomike, alebo centrálnej banke, pardon, že vaše peniaze nestratia hodnotu. Proste Bitcoin nemá žiadnu autoritu nad sebou, ktorá by mohla ovplyniť jeho cenu. Preto je tam aj tá volatilita, ale opäť sa vrátim k tomuto grafu. Napriek všetkému nestojí za ním žiadna vláda, žiadna banka centrálna, nič také, žiadna firma. Napriek tomu sa pozrite na tento graf, tak už neviem, čo viac treba k tomu povedať. Poďme ďalej. Kryptomenám najprv verili hipstery modernej doby. Opäť tam je tak trošku jemne manipulatívne toto, ale dobre, poďme ďalej. Teraz, keď sú také populárne, im začali dôverovať aj profesionálni finančníci. Až keď sú také populárne, tak im začali dôverovať finančníci. Profesionálni finančníci im začali dôverovať, až keď sú také populárne. Ach, keby ich počuli tí profesionálni finančníci. Poďme ďalej. Do Bitcoinu dnes investujú hedžové fondy a priemyselní magnáti. Žiarným príkladom je Elon Musk. Keď nejaké aktívum stúpne za rok o viac ako 400%, a teraz pozor, toto je, s týmto môžem úplne súhlasiť. Keď nejaké aktívum stúpne za rok o viac ako 400%, je jasné, že pritiahne pozornosť investorov aj médií. Neznamená to však, že dobilo svet, ale to nikto nehovorí. Mnoho investorov sa teraz snaží naskočiť na Bitcoinovú vlnu. Pravda. Tí drobní by si mali dobre zvážiť, či si trúfajú surfovať, keď je vlna najvyššia. Úplná pravda. Veľmi ľahko ich totiž môže spáchnuť. Pravda. Varovaním sú nešťastníci, ktorí investovali do bubliny GameStopu tesne pred jej prasknutím a masívne prerobili. Poprosím pána Blaščáka, aby neporovnával špekuláciu na GameStope s Bitcoinom. Úplne iné prípady a myslím si, že každý, kto sa trošku vyzná v investíciách, vie, že to je úplne iný príklad. Ale dobre, bola to manipulatívna veta. Veľmi manipulatívna. Poďme ďalej. Nákup Bitcoinov je najvyššie komplikovaný a drahý. Ako pre koho? Vieme nakúpiť, mám tu 5 minútové video o nákupe Bitcoinu. Bitcoin máte. Poďme ďalej. Niektorým inštitucionálnym investorom fyzicky nákup Bitcoinu znemožňujú investičné pravidlá. Presne tak, ale za to Bitcoin nemôže. Preto namiesto samotnej kryptomeny kupujú skôr fondy, ktoré jeho cenu kopírujú. Ak chcú z fondu vystúpiť, musia na trhu nájsť niekoho, kto je ochotný kúpiť ich podiel. Kým sa Bitcoin predáva ako teplé rožky, nie je to problém. Keď však začne väčšina predávať, cena hyperbolicky klesne. To platí o každom jednom asete na svete. Každý jeden aset na svete, keď začne väčšina predávať, tak cena hyperbolicky klesne. Presne tak. S rastom Bitcoinu sa fondy snažila držať krok s dopytom vydávaním ďalších podielov. Príklad fondu Grayscale potvrdzuje, že ani masívny predaj nových podielov nestačil na to, aby sa jeho cena nenafúkla nad jej základnú hodnotu. Asi si tu pán novinár mýli niečo.
Totiž Grayscale a jeho biznis je postavený na tom, že pridáva alebo uberá k cene Bitcoinu tzv. Premium. Ten premium je tam preto, že investori investujú na nejaký čas, to znamená povedzme rok. Keď Grayscale predáva tento asset, tak dáva firemnému klientovi cenu, ktorá zohľadňuje rast, ktorý Grayscale predpokladá. To znamená, že on mu dáva tzv. Premium navyše k aktuálnej cene. Ťažko sa to vysvetľuje, ale takto to je. Čiže tam jednoducho sa nenafúkuje cena, jednoducho tá cena je prirodzene väčšia. Ne? Pretože sme v bull markete, ten bull market bude trvať možno ďalší rok a ten Grayscale samozrejme chce zarobiť. To znamená, že on tam dáva to premium. A zarába na tom, že jeden z mála, ktorý vie nakúpiť a predať pre firemného klienta Bitcoin. Ale to nie je chyba Bitcoinu ako takého. To je chyba zle nastavených legislatívnych pravidiel, ktoré existujú. Poďme ďalej. Karl Marx a Friedrich Engels pred 173 rokmi v komunistickom manifeste napísali, že moderný svet si vyžaduje neistotu a nepokoj. Opäť manipulácia. Manipulácia, jasne smerované, kam to ide, hej. Všetky pevné vzťahy sprevádzané starými predstavami a názormi sa rozkladajú. Všetky novoutvorené starnú skôr akoby stihli skostnatieť. Na to sa, inak dá sa s tým súhlasiť. Dá sa s tým súhlasiť, ale vzhľadom k manipulatívnemu nadpisu, tak toto je vlastne to, čo vedie človeka k tomu, že aha, vlastne Bitcoin je komunistická záležitosť, pomaly, úplný nezmysel. Ne? Je to úplný nezmysel. Ale dobre. V takom chaose nie je jednoduché žiť a ešte ťažšie je riadiť ho. Bitcoin predstavuje najmodernejšiu technológiu a pre mnohých je neskostnateľou budúcnosťou. To je pravda. Vzhľadom na stádovité správanie investorov je zároveň zárodkom novej bubliny. Dá sa súhlasiť, že v istom okamihu bude Bitcoin bublinou. Ale myslím si, že aj pán novinár bude prekvapený, kde tá bublina vlastne skončí a že tá bublina možno len teraz začína. Je zároveň zárodkom novej bubliny. Niektorým prinesie svetlejšie, zajtrajšky, pardon, mnohým naopak sklamanie a dezilúziu. Absolútne súhlasím, tak ako pri každej investícii na svete. Ďakujem za pozornosť. Dajte mi like, ak sa vám to páčilo.